就nám susto. No, ukáž. 1500? To dosť zobralo. Ten damage bude dobrý. Bude musieť byť. Dobre. Ja som dal tam času, ale nejako som to zvládol aj tak. Potrebujem, aby dali ten jeden mod aspoň raz. Musím bežať. Potrebujem dobíjať toto, že? Celkom rýchlo. Teraz. Potrebujem switch, ženy, potrebujem switch čo najskôr. Teraz. Jedna. Druhá, paradička. Trošku ohňa do toho. To jak zavčasu dali. Rýchlo, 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 rýchlo. To som musel rýchlo dodržovať. Dobre. Kúpime ohne. A dorážka. Na prvý krát no damage včielky, môže kurva byť. To bola jaká pohodička, však to bol úplný chill. Úplne že bez stresu. Hej, jaký relax.